Prajem dobrý deň, dostala som dôchodkovú prognózu a namiesto konkrétnej sumy je uvedené nie je k dispozícii. Viete mi vysvetliť prečo? Ak máte v dôchodkovej prognóze namiesto konkrétnej sumy uvedené nie je k dispozícii, vo väčšine prípadov to znamená, že štát nemá dostatok údajov na to, aby vypočítal spoľahlivú a zmysluplnú prognózu dôchodku. Podľa vyhlášky, ktorá definuje, ako má dôchodková prognóza vyzerať, existujú 3 situácie, kedy dôchodková prognóza nie je k dispozícii. Poprvé, ste mladý človek do 25 rokov a zarábate veľmi málo. Príčina je jednoduchá. Mladý človek často ešte len na začiatku pracovnej kariéry môže brigádovať, pracovať na čiastočný úväzok, študovať alebo mať len dočasne nízky príjem. Ak by sa určila prognóza z takýchto údajov, výsledok by mohol byť zavádzajúci a negatívne skreslený, teda zbytočne pesimistický. Takže ak máte do 25 rokov, v prechádzajúcich 2 rokoch ste zarobili menej ako tretinu priemeru na Slovensku, to znamená menej ako 6-6,5 tisíca za rok, držíte v rukách prognózu bez konkrétnej sumy. Druhou typickou situáciou je, že sociálna poisťovňa za posledné 2 roky neeviduje príjem, z ktorého by sa platilo poistné. Teda predchádzajúce 2 roky ste buď nepracovali, alebo ak podnikáte, nemali ste povinnosť poistné platiť. Ak chýba údaj za aktuálnu čerstvú minulosť, nie je z čoho prognozovať budúcnosť. Takto je postavená legislatíva. Posledná, tretia situácia sa týka starších občanov, ktorí doteraz nezískali 15 rokov dôchodkového poistenia a do nadobudnutia dôchodkového veku už ani nestihnú 15 rokov získať. Takže nebude splnená jedna zo základných podmienok vzniku nároku na starobný dôchodok. Ak som pracovala v zahraničí, má to nejaký vplyv? V takom prípade sú dôležité 2 veci. Dôchodková prognóza totiž myslí na to, že ste mohli pracovať v zahraničí. Preto okrem základnej prognózy bez sumy dôchodku môžete držať v rukách aj alternatívnu prognózu. Táto hovorí o tom, koľko by ste dostali dôchodku na Slovensku, ak preukážete dostatok rokov zo zahraničia. Ak totižto súčet rokov, ktoré ste získali na Slovensku a v zahraničí presiahne 15, nárok na starobný dôchodok zo Slovenska mať budete. V každom prípade skontrolujte si svoje údaje v elektronickom účte poistenca, chýbajúce obdobia, napríklad civilku, školu alebo vojnu si doplňte a budúca prognoza už bude lepšia.